Přátelé, namísto toho prázdného žvanění u Moravce, že, a u Tománkové pořád to samé, pořád ty samé ksichty, že, pořád ty samé nesmysly, jo, částečně chvástání, samozřejmě červenání se tím liné, veškeré, za každou cenu očerňování, obviňování Ruska a tak dále a Ukrajina je svatá, že jo, pochopitelně. Tak dejme si tady vsuvku z Evropského parlamentu, toto je slovenská europoslankyně, předpokládám Beňová. A kousek si pustíme takového zajímavého vystoupení jejího a dalších, myslím, 2 slovenských přátel. S pánom Freudom tu dlhé roky vedieme diskusiu o Robertovi Ficovi a všetci dobre vieme, že nie je priateľom Roberta Fica. Rešpektujem to. Čo sa týka, teraz si požičiam výraz pána Webera, crazy pána Zdechovského, to sa netreba ani komentovať. Ale budem teraz hovoriť túto k kolegom z Progresívneho Slovenska. Ja neviem, kolegyne a kolegovia, kde vyberiete v sebe tú ničím neopodstatnenú a bezbrehu pýchu, ktorou tu stále útočíte na vládu Slovenskej republiky. Chcem vám ale poradiť. Reprezentujete tú Slovenskú republiku a máte stať za záujmami Slovenskej republiky. Nemyslíte si, že oni všetci vás budú mať radšej, keď vy tu budete na Slovensko nadávať len preto, že nemáte žiadnu inú agendu, ktorú by ste ponúkli. Vážená pani kolegyňa, vy nenávidíte Roberta Fica, pretože on chce mier a vy chcete vojnu. Nenávidíte Roberta Fica, lebo odmieta tú vašu extrémistickú progresívnu ideológiu, ale možno neviete, že celá táto zbytočná a účelová diskusia je tu len preto, lebo to chce opozičná strana na Slovensku, Progresívne Slovensko, ktoré po europoslancov Jenom si všimněte, je tam prázdno, to oni odešli schválně, protože Slovensko jim nevoní. Tady těm hovadům, jo, co tam sedí, jako v převážné většině, v těch bruselských lavicích, jo, tak to Slovensko jim nevoní, Maďarsko taky ne. Jo, to je stádní efekt, jo, v Bruselu, vidíte. To mají asi nařízení, aby odešli a neposlouchali, ale my si to rádi poslechneme. Jo, tady, že jo, to je hrozný, co se tam v tom Bruselu peče. Vypláca britská vláda, aby zasahovala do demokratických volieb na Slovensku. Na Slovensku to považujeme za vlastizradu a ja som presvedčený, že aj vy by ste sa mali spýtať vašich kolegov z Renew, či páchajú vlastizradu, alebo či sú... Jo, to slovenská opozice, že, byla financována hlavně tedy novináři z Británie, což je tedy velezrada samozřejmě. Len tak presvedčený o svojej nenávisti voči vlastnej vlasti. Je to hanba. Pán Zdechovský, boli ste súčasťou tzv. Fact-finding mission, preto sa vás musím opýtať, prečo vaša správa je plná lží a vyberiem si jednu konkrétnu, ktorá je za mňa absolútne závažná. Prečo tvrdíte, že Slovensko nevyužíva systém kontroly Arachne, napriek tomu, že veľmi dobre viete, že Slovensko je jeden z prvých štátov, ktorý túto službu využíval naplno, na rozdiel od vlády, ktoré ste vy súčasťou a za ktorú teraz robíte politickú kampaň na úkor Slovenska. Ďakujem.